Veľké správy Rádia Vlna o 15. Najdôležitejšie informácie dnešného dňa. Premiér Robert Fico sa dnes vrátil na miesto činu. V Handlovej mal výjazdové regionálne rokovanie. Stovky škôl v Česku dostali opäť vyhrážky. Polícia vyzýva, aby ich ľudia nešírili. Zajtrajšok bude aj s prehánkami a teplotou do 32 stupňov. Veľké správy Rádia Vlna pre vás pripravila Kristýna Laceková. Veľké správy Rádia Vlna o 15. Prísne bezpečnostné opatrenia, policajti v uniformách a takisto aj tajní. Premiér Robert Fico sa dnes vrátil na miesto činu. V Handlovej, kde na ňo v máji strieľal atentátnik, mal výjazdové regionálne rokovanie. V Handlovej je od rána vidieť viacero policajtov, a to najmä na troch miestach. Predseda vlády sa totiž rozhodol, že navštívi miestnu strednú odbornú školu, ktorú nedávno rekonštruovali. Ďalej rybiu farmu, kde pracujú aj bývalí baníci a tiež mestský úrad. Predseda vlády sa do Banického mesta vrátil po takmer 4 mesiacoch od atentátu. V máji priamo na námestí na neho Juraj Cintula vystrelil 5 rán. Toho okamžite policajti spacifikovali a premiéra previezli do nemocnice v Banskej Bystrici. Na úvod tlačovej konferencie v Handlovej povedal, že si do Handlovej neprišiel lízať rany. Premiér zdôraznil, že do mesta prišiel na kontrolnú návštevu. Bude hovoriť s predstaviteľmi samosprávy a hornonitrianskych baní o rozvoji regiónu. Premiér avizoval, že ministerke hospodárstva Denise Sakovej a ministrovi životného prostredia Tomášovi Tarabovi dá za úlohu priniesť nový návrh zákona o geotermálnych vodách a vrtoch. K atentátu Fico dodal, že sa ešte bude musieť stretnúť so znalcami, ktorý vypracuje posudok o rozsahu zranení, čo pri útoku utrpel. Na tlačovke zároveň oznámil, že mimoriadna schôdza k odvolávaniu podpredsedu parlamentu Michala Šimečku bude na budúci týždeň vo štvrtok. Smer a SNS na koaličnej rade rešpektovali pozíciu Hlasu, ktorému podľa koaličnej zmluvy patrí post predsedu parlamentu. Koalícia bude teraz hľadať vhodný termín, kedy by mohli o šéfovi parlamentu hlasovať. Uvedol to predseda Hlasu Matúš Šutaj-Eštok. SNS však vyjadrenia predsedu Hlasu o priebehu koaličnej rady odmieta a označila ich za nepravdivé. Slovenská národná strana tvrdí, že na koaličnej rade sa strany dohodli, že tento problém sa odloží, pokiaľ nedôjde k dohode. Zároveň tam Smer podľa SNS vyjadril jasnú podporu Andrejovi Dankovi na post predsedu parlamentu. SNS zároveň kritizuje, že Hlas má v rámci koaličnej zmluvy oveľa viac pozícií v štátnej správe, ako jej prináleží podľa výsledku volieb. Slovenská národná strana tiež potvrdila odmietnutie ponuky na výmenu ministerstva za post šéfa parlamentu. Ponuku podľa strany dal Šutaj-Eštok a Danko ju principiálne odmietol. Miesto šéfa parlamentu sa uvoľnilo po víťazstve Petra Pellegriniho v prezidentských voľbách. Koalícia sa stále nedohodla, kto tento post obsadí. Podľa koaličnej zmluvy patrí post Hlasu, ktorý chce na toto miesto ministra investícií Richarda Rašiho z Hlasu. Predseda SNS Andrej Danko považoval za ideálne, keby tri vládne strany obsadili pozície troch najvyšších ústavných činiteľov. Pre údajnú bombovú hrozbu polícia prehľadávala Košický dom svätej Alžbety. Výhražný e-mail, ktorý sa objavil dnes ráno, bol tentokrát adresovaný cirkvi. Jeho obsah je podobný ako pri e-mailoch z uplynulých dní adresovaných školám. Pokračuje policajná hovorkyňa Lenka Ivanová. Situáciu máme pod kontrolou. Okamžite sme prijali bezpečnostné opatrenia. Okrem policajtov je na mieste aj psovod so služobným psom špeciálne vycvičeným na vyhľadávanie výbušnín a sme v úzkom kontakte so zástupcami cirkvi. Bombové hrozby týkajúce sa domu svätej Alžbety ako aj škôl odsúdil predseda konferencie biskupov Slovenska a košický arcibiskup metropolita Bernard Bober. Odsudzujem tento čin namierený na veriacich, ktorí sa zhromažďujú k modlitbe, ako aj na naše deti, rodičov a pedagógov. Vážme si mier a neohrozujme sa navzájom. Dom svätej Alžbety polícia dôkladne prehľadala, pričom žiadnu výbušninu nenašla. Policajti naďalej ostávajú v teréne a okolie katedrály monitorujú.
Bývalý predseda SNS Jan Slota je vinený v prípade korupcie. Sudca špecializovaného trestného súdu v Banskej Bystrici Michal Truban ho odsúdil za nepriamu korupciu na 2 roky podmienečne s odkladom na 4 roky. Obžalovaný sa na hlavné pojednávanie nedostavil pre zdravotné problémy, ale súhlasil, aby sa pojednávalo v jeho neprítomnosti. Jeho obhajca Roman Hriadel na rozhodnutie súdu reagoval. Rozhodnutie súdu samozrejme rešpektujeme s tým, že stále zastávame názor taký aj ako náš klient inžinier Slota, že ten nedopustil sa žiadneho skutku, ktorý mu je kladený za vinu. Rozsudok nie je právoplatný, pretože prokurátor aj obhajca sa odvolali priamo na pojednávaní. Ministerstvo vnútra pripravuje projekt vlakov zadarmo pre policajtov. Podľa slov ministra vnútra Matúša Šutaja Eštoka rezort vnútra smeruje k finálnej dohode so železničnou spoločnosťou Slovensko. Na jednej strane je to podľa ministra aj benefit pre policajtov, pretože mnohí policajti dochádzajú do svojej práce vlakom a to znamená ušetrenie finančných prostriedkov. Na druhej strane je to aj zvýšenie bezpečnosti vo vlakoch. V súčasnosti môžu dostať 100% zľavu z cestovného vo vlakoch študenti či seniori. Stovky českých škôl dostali aj dnes výhražný e-mail, ktorý má zhodné znaky s podobnými e-mailami z predchádzajúcich dní. Polícia výhražky páchateľa nepovažuje za relevantné. Jeho motiváciou je podľa nej verejný a mediálny záujem a rozosievanie chaosu. Opäť preferuje minimalistické opatrenia bez nariadených evakuácií. So školami budú hľadať individuálne a zároveň čo najmenej invázne riešenie prehliadok priestorov. Obdobné výhražky dostali aj stovky škôl na Slovensku, kde polícia začala trestné stíhanie vo veci teroristického útoku. Európska únia poskytne Ukrajine ďalšiu humanitárnu pomoc v hodnote 40 miliónov eur. Pomôcť má s prípravami na nadchádzajúcu zimu ľuďom v krajine a 5 miliónov z celkovej sumy pôjde na podporu ukrajinských utečencov v Moldavsku. Financie majú pomôcť pripraviť najmä Ukrajinu na mrazivé zimné mesiace. V Moldavsku sú peniaze určené na ochranu najzraniteľnejších utečencov. Zároveň majú pomôcť zlepšiť pripravenosť krajiny na prípadné ďalšie utečenecké vlny. Slovenskí futbaloví reprezentanti sa po víťazstve v estónskom Taline 1-0 už tešia na atmosféru v nasledujúcom zápase Ligy národov. Reprezentačný tím sa v ňom vráti do Košíc po 26 rokoch a premiérovo sa prezentuje v miestnej futbalovej aréne. Strelec jediného gólu v Estónsku Tomáš Suslov sa predstaví nedaleko rodnej Spišskej Novej Vsi. Veľmi sa teším, myslím, že všetci chalani východňari sa tešíme, že môžeme hrať v podstate pre domácim publikom. Trošku som, že ten zápas nám vyjde a že tí fanúšikov nás poženú k ďalším trombodom. Slováci sa v nedeľnejšom zápase pokúsia nadviazať na víťazstvo z Estónska. Proti Azerbajdžanu budú v pozícii favorita. Výstrahou im ale môže byť prehra s týmto súperom 1-2 spred 2 rokov v premiére Kalconovo funkcii. Slovenské volejbalistky sa premiérovo v histórii samostatnosti Slovenska predstavia na majstrovstvách sveta v Thajsku. Slovenky sa na svetový šampionát dostali prvýkrát. A to vďaka postaveniu v rebríčku Medzinárodnej volejbalovej federácie, v ktorom im patrí 28. miesto. Pokračuje prezident Slovenskej volejbalovej federácie Marek Rojko. Historický výsledok, historický úspech, emócie, pretože za celé fungovanie Slovenskej republiky sa to žiadnemu seniorskému týmu nepodarilo. Keď si zrátame účastnenie sveta iných aktívnych športov, ktoré odmyslíme si hokej, futbal. Z tých halových, indoorových, olympijských, tak tie účasti na svete má každý tak po jednom, nám to chýbalo. Krátko po najväčšom úspechu vytýčil Rojko ďalší cieľ. Tým je postup družstva do olympijskej kvalifikácie v roku 2027. Počasie. V noci teplota klesne na 20 až 7 stupňov. Zajtra bude prevažne polooblačno, miestami aj so slnkom. Najmä na západe treba počítať s prehánkami alebo búrkami. Teplota vystúpi na 27 až 32 stupňov, na Orave a pod Tatrami môže byť chladnejšie. Veľké správy Rádia Vlna o 15. si môžete vypočuť aj v podcastoch na radiovlna.sk.